Kataríny Ozlárovej ako delegovaných zástupcov zriaďovateľa do Mestskej školskej rady mesta Novej Zámky z dôvodu ukončenia funkčného obdobia Mestskej školskej rady 27. marca 2013. Nech sa páči, hlasujte, prosím. Dvadsaťdva za, jeden sa zdržal, jeden nehlasoval, návrh bol prijatý. Ďalej nech sa páči. Zastupiteľstvo schvaľuje návrh na delegovanie doktorky Márie Malperovej a magistry Kataríny Ozlárovej ako zástupcov zriaditeľa do Mestskej školskej rady mesta Novej Zámky na funkčné obdobie od 2013 do 2017. Nech sa páči, hlasujeme, prosím. Jednomyselné prijatie uznesenia. Ďakujem pekne. Ďalší bod je návrh na prerozdelenie finančných prostriedkov na účelové dotácie v oblasti sociálnej. Nech sa páči, pani Oláhová. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo. Sociálna komisia na januárovom zasadnutí rozdelila finančné prostriedky určené na účelové dotácie pre 9 subjektov neziskových organizácií v celkovej výške 9750 eur podľa schváleného uznesenia mestského zastupiteľstva. Ďakujem, otváram rozpravu k tejto problematike. Ďakujem, prosím o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje prerozdelenie finančných prostriedkov na účelové dotácie v oblasti sociálnej podľa predlohy bez pripomienok. Ďakujem, nech sa páči, hlasujte, prosím. Konštatujem jednomyselné prijatie uznesenia. Ďalší bod 22. Návrh na prerozdelenie finančných prostriedkov na účelové dotácie v oblasti kultúry, cirkvi, školstva a športu. Nech sa páči. Otváram k tomuto rozpravu. Pán Baranovič, chceš to uviesť? Nech sa páči. Nech sa páči, v rámci rozpravy želá si ešte niekto sa prihlásiť? Ak nie, ďakujem, končím možnosť. Pán Tóth, máte slovo. Haló? Áno, ďakujem. Áno, nech sa ďakujem pekne, pán páči. primátor, vážení kolegyne, kolegovia. Dovolil som si vám dať na stôl taký malý prezent. Pán Suchár dá sa ospravedlnenie zo služobných dôvodov, nemôže byť, chcel trošku prezentovať hokej Novej Zámky. Ja som už urobil takú malú prezentáciu minulý týždeň s niektorými poslancami. Totiž pozval som všetkých na hokejový zápas, ale to nevyšlo niektorým. A viem, že v podstate finančná komisia odporúča nezvyšovať prostriedky na rozdelenie dotácie a šport, ktoré sú stanovené v rozpočte, ale napriek tomu som si tu dovolil tak vyčísliť niektoré veci. Tu sú samozrejme vyčíslené financie len bez výplaty, by som povedal, a tu sú len fakt potrebné veci, ktoré potrebujeme k tomu, aby hokej sa hral v Nových Zámkoch. To sú hokejová výstroj, preprava, ubytovanie hokejistov. Neviem, ja by som vás chcel poprosiť, či náhodou by sme na toto fakt nenašli nejaké malé prostriedky. Vidím, že sú tu väčšie problémy, samozrejme. Predtým sme sa rozprávali o škôlke, ale napriek tomu by som vás prosil, keby bolo možné nejaké prostriedky nájsť. Včera sme vyhrali v Újpešti a postúpili sme do play-off. Ja si myslím, že prvýkrát v histórii je to, ja si myslím, že po futsale a hádzanej na lepšie časy sa vidí aj hokeji. Takže keby bolo možné niečo aj tu porozmýšľať. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Takže nech sa páči, návrhová komisia. Prosím, nech sa páči. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje prerozdelenie účelových dotácií v oblasti kultúry, cirkvi, školstva a športu podľa predlohy.
Bez pripomienok. Nech sa páči, hlasujte, prosím. Za, 1 proti, 1 sa zdržal, 1 nehlasoval. Návrh bol prijatý. Ďalší bod, návrh na zmenu rozpočtu mesta Nové Zámky na rok 2013. Pán Velecký, máte slovo. Vážené mestské zastupiteľstvo, dovolili sme si vám predložiť materiál na prvú zmenu rozpočtu roku 2013. Jedná sa o riešenie nejakých problémov, ktoré vyvstali pri financovaní niektorých častí rozpočtu. Pod bodom A1 sa jedná o doriešenie a to rozpočtovým presunom na úseku sociálnom. Pod bodom A2 sa jedná o dofinancovanie, respektíve o správne financovanie rekonštrukcie kotolne na mestskom úrade, ktorá bola už predčasom realizovaná. Len toto financovanie sa skladá z dvoch častí, jednak z prevádzkových častí, jednak z investičnej časti rekonštrukcie. Preto to bolo potrebné rozčleniť tak, jak je to teraz v návrhu. Pod bodom A3 je dočasné navýšenie kontokorentu o 200 000 eur, a to z dôvodu, ako je uvedené teda v dôvodovej správe, že realizovali sme projekt, kde poslednú platbu celý projekt bol realizovaný v rámci predfinancovania, to znamená, že dostali sme peniaze z ministerstva, je to európsky projekt, čiže dostali sme peniaze z ministerstva, my sme zaplatili dodávateľovi. Len pri tejto poslednej splátke, alebo poslednej marže je tak podľa zmluvy, že najprv to my musíme zaplatiť a až následne dostaneme peniaze z ministerstva. To znamená, že na preklenutie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami v rozpočte sme si dovolili predložiť materiál o dočasnom navýšení kontokorentného úveru o 200 000 eur. Ďalej je tu pod bodom A4 realizácia tých projektov, ktoré sú už zahrnuté v rozpočte mesta a dofinancovanie realizácie sídliska Západ a bytoviek na sídlisku Západ, ktoré prešli z roku 2012 na rok 2013. V bodoch A5 je vlastne len schválenie tohto úveru. A6 je pôvodný text, sa ruší pri uznesení, kde v rozpočte na rok 2013 bol schválený rozpočet na úseku alebo v rezorte školstva, a to z dôvodu, že keď sme my v novembri schvaľovali rozpočet, tak ešte nebolo na svete nariadenie vlády, ktoré pomenilo vlastne koeficienty na jednotlivé školy, školské zariadenia, alebo teda niektoré školy, školské zariadenia, s tým, že teda sa to dáva do súladu teda na náš rozpočet s rozpočtom, alebo teda s koeficientami, ktoré boli stanovené v tomto nariadení vlády. Ďalším bodom je bod 7, kde sa hovorí o tom, že sa musia dofinancovať, alebo sa dofinancuje a navýšenie, čo vyplynulo aj z predloženého návrhu rozpočtu, že sa má 100 000 eur rezervovať na dofinancovanie parkovacích plôch, lenže keď chceme realizovať parkovacie plochy, tak musíme najprv projekčné tieto pripraviť a preto sa vyčleňujú, z tejto sumy sa vyčleňujú rozpočtovým presunom 5 000 eur na projekty. Nech sa páči, v rámci rozpravy. Nikto viac? Ďakujem pekne. Pani Malparová. Ďakujem za slovo, pán primátor. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, to je presne ten bod, kde som hovorila, že ešte budem o tom hovoriť. Ja by som chcela veľmi pekne poprosiť toto financovanie, je to nové financovanie škôl a školských zariadení, hlavne teda na originálne kompetencie, je tam 40% z daní mesta, z podielových daní sa vlastne vykrývajú prostriedky na financovanie školských jedální, školských klubov, materských škôl a ďalších súkromných CVČ a ZUŠ. To sú všetko
financie teda určené na toto. Je to podľa kľúča, ktorý je trošku momentálne nevýhodný voči tým, ktorí majú veľmi veľa detí alebo veľmi veľa oddelení školských klubov, alebo musia mať viacej kuchárok alebo proste zamestnancov v týchto organizáciách. A oslovili ma mnohí, teda viacerí riaditelia a riaditeľky aj materských škôl a základných škôl. Som v 2 radách škôl v základnej škole na ulici Gábora Betlena a na Nábrežnej. Včera sme mali práve zasadnutie aj na Nábrežnej. Tam tá situácia nie je taká strašná, pokiaľ tie prostriedky na správu školských objektov, o ktorých som hovorila, dokopy, čo mesto má tých 293 000 aj nejaké drobné, pokiaľ by dostali tieto peniaze, tak školy môžu prežiť. Na Gábora Betlena v školskom klube chýba okolo 70 000 eur do konca školského roka, nakoľko majú 9 oddelení školského klubu, pretože je tam momentálne aj najviac detí, tak aj školský klub je zaplnený. Vlastne školy a naše mesto vďaka teda takejto situácii robí servis rodičom a tie deti sa hlavne netúlajú po uliciach, čo je veľmi dôležité, čiže nejako zrušiť školský klub alebo zrušiť nejakú vychovávateľku, pretože škola nemá peniaze na toto. Ďalej je aj zdravé stravovanie na školách, čo môžeme ako jedna z krajín na Slovensku sa pochváliť, že máme takéto niečo, kde na školách sa zabezpečuje a je to vďaka aj teda dobrému fungovaniu v meste. Len by som chcela poprosiť skutočne o týchto peniazoch na správu škôl, či by nebolo možné tým školám ich dať, pretože ak tieto peniaze nedostanú, nebudú môcť ani fungovať. Ja totiž to neviem si ani predstaviť, kde sa zoberú peniaze napríklad na tie vychovateľky, ktoré na základnej škole na Gábora Betlena nebudú mať financie. Ešte horšia situácia je aj v materských školách, pretože tam je len jedno jediné financovanie. Ja viem, že sa nesmie presúvať z prenesených kompetencií na originálne kompetencie, ale tá základná škola nejaký ten balík peňazí má a niečo môže zaplatiť, ale materská škola nevie nič urobiť. A keď tieto peniaze nemajú, tak sú vo veľmi zlej situácii. Tak by som sa chcela spýtať, ako sa to bude riešiť. Určite vedúci finančného oddelenia má nejaký recept na to, ako to budeme vôbec riešiť. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pani Garajová, nech sa páči. No, ďakujem za slovo. Ja by som sa chcela k tomu pripojiť a neviem si dosť dobre predstaviť hospodárenie jedného subjektu, ktorý nevie dopredu, koľko bude mať peňazí, aj keď samozrejme stávajú sa také situácie, kedy sú havárie a podobné veci, ktoré treba vydotovať, to je jedna vec. A druhá vec je, že kde je záruka v tom, že keď sa treba do oktobra minú tie peniaze na tú správu, že čo bude potom? No neviem, takýto spôsob hospodárenia nie je skutočne ten najekonomickejší, si myslím. A ďalšia vec, že kolegovia riaditelia hovorili o tom, že neboli dopredu informovaní, že jednoducho dostali časť 1/12 už z toho prerobeného rozpočtu a neboli informovaní, takže ja si myslím, že skutočne z toho ľudského hľadiska by si minimálne zaslúžili, aby boli zvolaní na poradu, aby sa im to všetko vysvetlilo. Niekedy možno aj zlé jedlo na peknom tanieri sa dá zjesť, ale skutočne aj túto stránku treba brať do úvahy. Ďakujem. Ja len faktická, pán Velecký, tie financie už máme k dispozícii? Nie, to je v podstate rozpočet. To je teória. Áno. Dobre, pán Kyselý. Ďakujem pekne, pán primátor. Ide o to, že my sme vlastne ohľadom tejto problematiky sedeli na finančnej komisii a myslím, že v obdobnom alebo v podobných problémach sú aj ostatné školy, aj materské, konkrétne náhradnej sme sedeli a dohodli sme sa, že k tejto problematike sa vrátime v júni, lebo je to pravda, že do oktobra vydržíme, ale s pánom vedúcim sme sa dohodli, že v júni si sadneme a tieto problémy budeme riešiť priebežne. Sú to všetky školy v meste Novej Zámky, nielen tam, a všetci sme aj delegovaní ako v školských radách, takže je to celomestský problém. Pán Pavol Hudák. Ja mám len jeden dotaz. Spolu základné školy majú 2877 žiakov a počet na CVČ je 3111.
A sú to originálne kompetencie. To znamená, z rozpočtu mesta my dotujeme ešte aj tých, čo k nám cudzí chodia, alebo jak to chápať? Ale práve dnes sme o tom rozhodovali, že totižto... Nie, ale aj v rámci, než dám pánovi Veleckému slovo, zmenil sa systém financovania v tom, že obec dostane na svoje dieťa teda určené financie. A to znamená, že napríklad už avizovali zo Šale, z Dunajskej, neviem odkiaľ, že CVCčka, že náš občan, teda dieťa zo Zámkov, tam chodí, ja neviem, na akú školu a tam navštevuje CVČ, aby sme presunuli tie financie, ktoré sme dostali na toho žiaka. Áno, takže takisto cez polný my vyzveme a na ZMOC sme prijali o tomto aj odporúčacie uznesenie, že vyzveme, neviem, Šurany, že jeho dieťa teda chodí na naše CVČ, aby presunul tie prostriedky, ktoré dostal na ňo. Sú dve možnosti. Obec presunie, tak je v poriadku, alebo nepresunie, tak vypýtame od rodiča. Tak to má zaplatiť rodič. A zase dve možnosti. Zaplatí, nezaplatí. Zaplatí v poriadku, nezaplatí, nechodí. Hotovo. Len k tomuto smeruje otázka. Prečo rozpočtujeme bodom 3111 a nie 2877? My rozpočtujeme len na svoj. Pán Velecký. Rozpočet ako taký je daný jednak teda tým počtom detí, ktoré tam chodia. To znamená, že my tie prostriedky ako zriaďovateľ budeme pýtať od tých iných obcí, iných miest a budeme ich posielať tomu zariadeniu. To znamená, že my nemôžeme rozpočtovať 2700, keď naozaj má tých 3900 detí. To znamená, že keď my dostaneme tie peniaze za tých, ja neviem, koľko detí je rozdiel, tak ich budeme postupovať Centru voľného času ako dotáciu, takisto jak tie, za naše deti, takisto za tie cudzie deti. Že ja tam musím 2877 rozpočtovať, čo je počet detí na základných školách trebárs, a do tých 3111, keď mi doplatia, to je v poriadku. A keď budem, a nemôžem predsa rozpočtovať z nášho rozpočtu deti cudzie, alebo môžem, ale keď sa mi dostanú, kde ich dáš do rozpočtu, vráti mi, či dvakrát budú mať platené za deti z dedín to, alebo mimo zámocké. Nebudú mať. Ale on len raz dostane za tých 3000 detí. Ale to, čo dojde do rozpočtu... Ale dojde to do mestského rozpočtu, my to máme v príjmoch a budeme mať aj vo výdavkoch. Mestský. My neudobríme, vieš, teraz je prelomový rok, lebo sa mení pravidlo. Ale obvykle predpokladám, že to tak bude fungovať, že v septembri sa prihlásia detičky, pošlú nám avízo, že to, koľko odkiaľ, my vyzveme obce a až potom zaradia, keď je to už udobrené a vyjasnené financovanie. Jasné, to dá My financujeme len do 15 rokov. Pán Huršan, sa hlásíš do rozpravy? Ďakujem pekne za slovo, pán primátor. Ja som v školskej rade CVČ a ak sa dobre pamätám, okolo 1500 detí tam je. To číslo je tých 3111. Neviem, jak to reflektuje. Koľko? Tak nejako. Neviem, doktor Kolár, tak nejako si... Maximálne, keď si tak pamätáme, tak neviem, tých 3100... Pán vedúci Koprda, tým číslam. Môžem? Nech sa páči. Mám taký dojem, že toto je prepočítaný počet detí. Toto je prepočítaný počet detí, to znamená, že to je počet detí krát koeficient. A z toho vychádza tá suma. To nie je počet detí. Áno, ale to je prepočítaný počet detí. Jasné. Dobre, takže už je nám jasné.
A ešte? Nerozumiem potom. V jednej časti tabulky je riadne, lebo ZŠ Mostá má 402 žiakov, Nábrežná 499 toto je aj pre školský klub. Toto je podľa výkazov, ktoré sa dávajú v septembri. No tak asi ten výkaz nie je dobrý. Ten centrum voľného času určite. No 3000 detí nemôže byť. Koeficient... Tak či tak, to sa musí neustále aktualizovať. To sa nedá než robiť. Rozumieš? Dobre, môžeme? Jasné. Nech sa páči, prosím, návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo súhlasí, či ako sa to hovorí? Schvaľuje? Ešte povedz, že halo. V určitom čase. Mestské veľa hodín, má pravdu kolega. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje prvú zmenu rozpočtu mesta Nové Zámky v bode A1 až A6 s pripomienkami. Nech sa páči, hlasujte, prosím. Dvadsiati hlasovali za a traja nehlasovali, návrh bol prijatý. Ďalší bod je 24. Dnes si rozmyslíte, pani doktorka, máte tam nejaké materiály, nech sa páči. Nech sa páči, máte slovo. Ďakujem pekne. V rámci rôzneho by som poprosila vážené mestské zastupiteľstvo, aby odsúhlasilo ďalší postup prideľovania zvyšných mestských bytov na sídlisku Západ 2. K tomu som predložila jeden návrh uznesenia. Tí, ktorí boli vylosované mestské byty do 28. februára najneskôr, majú zaplatiť kauciu podľa pôvodných zásad a podpisuje sa s nimi nájomná zmluva. Ostalo pôvodne voľných 9 mestských bytov a vyzerá to tak, že niekoľko ďalších bytov sa ešte uvoľní z toho dôvodu, že niektorí občania si to rozmysleli a nepristúpili k uzatvoreniu, respektíve do 28. nepristúpia k uzatvoreniu nájomnej zmluvy. Nakoľko mestské zastupiteľstvo na svojom poslednom zasadnutí ukončila prideľovanie bytov podľa pôvodných zásad a tieto zásady boli vlastne uznesením zrušené, na základe odporúčania Mestskej rady bolo otvorené druhé kolo a boli podmienky prihlásenia sa modifikované s tým, že pôvodný dvojnásobok životného minima záujemcov bol znížený na 1,85 násobok a bola zrušená veková hranica limitu 45 rokov. Okrem toho, vzhľadom k tomu, že sme prešli už do ďalšieho roka, záujemcovia mohli predložiť popri potvrdení o príjme za rok 2011 aj potvrdenie za rok 2012 podľa toho, že ktoré bolo pre nich výhodnejšie. Momentálne je prevyšujúci počet záujemcov o každú jednu kategóriu mestských bytov, tak bolo by potrebné schváliť ďalší postup s tým, že by sa vlastne prideľovali tieto byty takisto losovaním za tých podmienok, ktoré boli vyhlásené na základe odporúčania Mestskej rady, tieto na ďalšom losovaní. Takže ten návrh vlastne je o tom, čo predkladáme. Dobre, ďakujem pekne. Ja by som to už mohol potom ukončiť. Pani kolegyňa Malperová riadne si sa hlásila. Ako faktická. Aj k tomuto. Iný už do rozpravy sa nebude hlásiť všeobecne k tomuto bodu. Dobre, tak končíme možnosť. K tomuto, nech sa páči, pani Malperová. Chcela by som poprosiť, máme tu jednu nádejnú obyvateľku týchto novo odovzdaných bytov, ktorá už podpísala aj zmluvu, Mirku Valovičovú. Ja by som poprosila, či by sme hlasovali o tom, že jej udelíme slovo, lebo chce sa vyjadriť k týmto bytom, ktoré sú už odovzdané. Dobre. Mám o tom dať hlasovať, alebo áno, alebo automaticky, lebo podľa rokovacieho poriadku, keď je všeobecne zjavné, tak nemusíme hlasovať. Pani Valovičová, nech sa páči.
Dobrý deň. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážený pán prednosta, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení prítomní, veľmi pekne ďakujem, že ste prejavili vôľu a možnosť vystúpiť mi na dnešnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva. Rada by som sa vyjadrila k teraz prejednávaným nájomným bytom. Skutočne si vážim, že mi bol na základe predloženej žiadosti pridelený nájomný byt vo vlastníctve mesta Nové Zámky na Andovskej ulici, sídliska Západ 2. Dlhší čas som sa snažila vyriešiť svoju bytovú otázku, nakoľko som bola v nájme u nespoľahlivého a nekorektného prenajímateľa, preto som uvítala možnosť zaujímať sa o spomínaný nájomný byt. Bola to pre mňa výzva, veľké pozitívum som videla v nezaťažení mojej osoby úverom a výška nájomného bola priateľná z mojej strany, len pre spresnenie tam pri zásadách udeľovania bytu nájomného bola suma 285 eur. Pokladnej teda vybavenej žiadosti mi bola dňa 18.12.2012 verejným rozsolaním pridelená, alebo teda pridelený trojizbový byt číslo 3 bloku C na Andovskej ulici. Bohužiaľ, dnes je to už 2,5 mesiaca a ja tento pridelený byt z nejakých dôvodov nemôžem užívať. 26. januára 2013 som uhradila kauciu vo výške 6-násobného mesačného nájmu. V mojom prípade to činí 1710 eur a dňa 7.2. mi bol doručený list mesta Nové Zámky s výzvom na prevzatie, teda zaplatenie kaucie, prevzatie a potvrdenie nájomnej zmluvy. Odtiaľ som putovala na byt Comfort SRO, ktorý je prenajímateľom týchto bytov a dňa 11.2. som si prevzala nájomnú zmluvu. A podľa nariadenia teda prenajímateľa a poverenej osoby, ktorá to riešila, som sa 15.2.2013 dostavila k pani dotárke, doktorke Ane Naďovej a za jej prítomnosti bola spísaná zápisnica o uzavretí zmluvy ZM číslo 13.0040. Následne mi bola na byt Comfort vyčíslená kalkulácia na nájomný byt vo výške 351 eur, ktorá, ako mi bolo povedané, nie je konečná, pretože teda ešte nie je v nej zahrnuté užívanie elektrickej energie. Bohužiaľ, o týchto následných platbách a určovania výšky ďalších poplatkov reč zatiaľ nebola a keď som sa pýtala na to kompetentné osoby, aspoň teda podľa mňa na byt Comforte, nevedela mi dať relevantné stanovisko. No ale bola mi teda vyčíslená tá mesačná nájomná čiastka, kde podľa zmluvy, nájomnej zmluvy bodu 4 som povinná do teda 20. dňa kalendárneho mesiaca uhrádzať mesačné zálohy a naplnenie poskytovanie z užívania bytu na základe evidenčného listu. Moja prvá otázka, ak smiem, by smerovala, ak podľa teda tejto zmluvy mám platiť za nájom a úhrady plnenia za užívanie bytu, ktoré sú vyčíslené v evidenčnom liste, prečo tam nie je teda zmienka o tom, že ja si mám jednak dať pripojiť, zaplatiť pripojku elektrickej energie a teda podľa tejto nájomnej zmluvy je uvedené v bode 5, že prenajímateľ sa zaväzuje odovzdať byt nájomcovi v stave spôsobilom na riadne užívanie a zabezpečiť nájomcovi plné a nerušené užívanie bytu a myslím si, že využívanie elektrickej energie k tomu spadá. Možno mám nepresné informácie, ospravedlňujem sa, ale rada by som túto otázku ďalej riešila. Z byt Comfortu teda mi bol odovzdaný súhlas vlastníka nehnuteľnosti, teda mesta Nové Zámky, s uzatvorením zmluvy o pripojení do distribučnej sústavy a pripojením odberového elektrického zariadenia tvoriaceho súčasť nehnuteľnosti do distribučnej sústavy spoločnosti Západoslovenská distribučná a akciová spoločnosť. A na základe tohto súhlasu, teda Západoslovenská distribučná odo mňa, ako už žiadateľa, žiada pripojenie, alebo teda zaplatiť pripojenie elektrickej energie v hodnote bezmála 165 eur. A dovolím si tvrdiť, že ja nie som žiadateľ v pravom zmysle, ja som nájomca, ktorý chce využívať ten byt. Hej, a stále sa tu objavujú ďalšie
sumy, ktoré by mali byť uhradené ešte skôr, než sa tam nasťahujem. A ja sa teda pýtam ďalej, že ako má nájomca užívať tento byt, kde nie je elektrické pripojenie, eventuálne nemám o tom informáciu, keďže elektrická energia je základným vybavením bytovej jednotky a v bode 2 nájomnej zmluvy je uvedené, že sa v byte nachádza kuchynská linka, elektrický sporák, ktorý by som ja teda mohla riadne využívať. Takže sa pýtam teda, na akom základe žiada vlastník bytu či prenajímateľ od nájomcu, aby si zriadil sám, všetko si vybehal, lebo tak mi bolo všetko povedané a ešte si to aj zaplatil. A ďalšia vec je, do dnešného dňa som teda uhratila 6-mesačnú kauciu už na mesiac dopredu, 351 eur a byt mi bude teda odovzdaný len 1.3. Na distribučné mi povedali, že pokiaľ neuhradím to pripojenie, tak oni ma zapojiť nemôžu. To zapojenie trvá ďalšie 2-3 týždne. Keď opäť sa podujme na to, že to uhradím, ja už tam relevantne budem môcť bývať, ale elektrickú energiu ešte podľa zákona užívať nebudem môcť, lebo to nebude zapojené. Možno sa tá doba skráti, neviem, nie som o tom opovedomá. O týchto náležitostiach som nemohla, teda nebola som informovaná. Hľadala som tieto informácie na internete, bola som sa pýtať na Bitkomforte, buď tam nemali kompetentné osoby, ktoré by sa k tejto veci vedeli vyjadriť, alebo ma nedalogovali na tie kompetentné osoby. Ja už som v tejto veci vybehávala množstvo času, aj pracovného vyťažené, tak ďalej som obetovala týmto záležitostiam. Ja si myslím, že svoje záväzky som voči vlastníkovi nehnuteľnosti a zároveň aj prenajímateľovi splnila. Chcela by som sa nasťahovať do toho bytu, ale opäť prizvukujem, podľa zmluvy nie je v stave využívania schopné. A preto by som rada počula nejaké stanovisko z vašej strany, aby som sa vedela ďalej zariadiť. Ďakujem. Nech sa páči, pán prednosta. Aj takto oficiálne stanovisko, možno nielen vám, ale aj všetkým ostatným, ktorí si prebrali v podstate byty. Počas toho preberania, čiže v podstate koncom januára, začiatkom februára vzniklo pár problémov, ktoré odvtedy riešime. Bolo tam nejaké vlámanie do bytov a tak ďalej, práve preto sme chceli ako mesto čím skôr odovzdať vlastníkom, aby neboli prázdne. Vieme o týchto problémoch, hlavne s elektrickou energiou, myslím si, že to je jediný nepripojený článok momentálne. Kúrica tam kúri, voda takisto funguje, čiže všetky ostatné veci fungujú okrem elektrickej energie. Robíme na tom a predpokladám, že do konca mesiaca, respektíve do konca tohto týždňa budete všetci informovaní presne čo, kedy a dokedy bude fungovať. Ja osobne veľmi pevne dúfam, že budúci týždeň tam bude aj elektrická energia, tým pádom vlastne všetko ostatné. Čo sa týka nejakej v úvodzovkách náhrady škody alebo proste nájomného, myslím si, že to bude riešiť ešte toto zastupiteľstvo v budúcnosti. Buď na najbližšom zasadnutí alebo do ďalšieho. Takže vieme o tomto všetkom, registrujeme to, bohužiaľ alebo chvála Bohu, neviem, to už nech si každý povie sám, mesto nie je rýchly partner. Ďakujem. Dobre. Ďakujem. V tejto súvislosti pán Pavol Hudák. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som chcel na jednu vec apelovať. 18. decembra sme v podstate rozhodovali o bývaní, sa žrebovali byty. Odvtedy je 2,5 mesiaca, nehnevajte sa, trošku je na to zastupiteľstvo, je to hanba, že sme to nedokázali tak vyriešiť. Pretože ja sa pamätám, keď sme prideľovali byty na Andovské, je tu doktor Kyselík, ktorý vtedy so mnou v tej komisii bol, do 2 týždňov ľudia bývali. Takže no, je to trochu nepríjemné a myslím si, že tí ľudia majú na nás ťažké srdce a oprávne, pretože jednak museli kauciu zložiť tí, ktorí to s bývaním mysleli úprimne a jednak tieto ostatné náklady. Neviem ohľadom tej prípojky, nechám sa poučiť, ale ja si myslím, že majiteľ nehnuteľnosti musí žiadať o prípojku. Neviem, či nájomca môže. Ak môže, tak sa potom mýlim, ale majiteľ nehnuteľnosti podľa mojej informácie vždycky prvorady, ktorý by o to mal žiadať. Touto cestou by som aj žiadal, aby sa tí ľudia čím skôr mohli nasťahovať, pretože tie peniaze, keď zložili, chcú bývať. To je jednoznačné. A tomuto treba vyhovieť. Pán Trek, faktická k tomuto?
komfortu, tak určite, že kolegyne alebo kolegovia, ktorí majú na starosti proste zmluvy a aj samotný výpočtový list, tak na tom jednoznačne je napísané, že za ktoré služby platí ako ten nájomník preddávky. To musí byť jasné, to nemôže byť nejasné, tak to vám otvorene poviem. To je jednoznačné. Pokiaľ sú tam pochybnosti, tak treba sa pýtať. Ja som aj navrhol tu proste, aby ma navštívala pani a vyjasníme si otvorené otázky. Nie, tak to treba preveriť, doriešiť a nenaťahovať zbytočne. Čo sa týka zase tej prípojky elektrickej, tak to si užívateľ rieši. V každom prípade. Užívateľ si rieši. Predsa ten správca ani vlastník nemôže byť zodpovedný na spotrebu elektriky v tom byte. Dúfam, že toto uznáte. Ale nie, pardon. To nie je prípojka, to sú hodiny. Jedná sa o elektromer. A zmluvným partnerom ku elektrickej distribučnej sieti je nájomník. To si on musí vytrpieť. Pán prednosta si chcel prehovoriť ešte. Ja keď môžem k tomu, že prečo vlastne kvôli tomuto celému došlo. Keď si pamätáte, tak niekedy v septembri sme sa rozprávali o tom, že tie byty sa chystajú a budú dokončené cca do konca roka. Vtedy sme určili tieto termíny. Ten termín bol určený tak, že sa nestihlo skolaudovať do konca decembra, respektíve takto, domy sa stihli skolaudovať do konca decembra, stihli, keby boli dokončené stavby súvisiace a to boli vlastne prípojky, myslím, že kanalizácia, voda bola posledná, ktorá bola skolaudovaná až 5. februára. A dovtedy sme museli čakať fyzicky s odovzdávaním. Dovtedy sme nemohli začať vybavovať pripojenie elektrickej energie, lebo sme nemali súpisné číslo. To len kvôli tomu, aby ste trošku chápali, prečo v úvodzovkách úrad je pomalý. Úrad není pomalý, úrad konal v ten istý deň. Napríklad zápis do katastra bol v ten istý deň, ako sme mohli vôbec požiadať. Čiže postupne, samozrejme niektoré inštitúcie mali právo nevydať nám v ten deň svoje rozhodnutia, takže sa takýmto spôsobom vlastne naťahoval čas. A to, čo sa týka konkrétne prípojky elektrickej energie, prípojka tam je, ona fyzicky tam je, nie sú tam hodiny. A ja osobne mám tiež ten istý názor ako väčšina úradu, že nie mesto malo zriadiť tieto hodiny, ale priamo nájomcovia. Otázka je potom nejakej refundácie alebo preplatenia, aby tie hodiny fyzicky nešli spolu s nájomcov, keby náhodou raz odchádzal preč. Ale hovorím, toto budeme riešiť určite v budúcnosti a ja dúfam, že do týždňa budú mať aj hodiny, aj môžu bývať. Ďakujem, faktická pani Bohatová. Ďakujem, pán primátor. Ja by som chcela aj tu na pani Mirke Valovičovej, aj ostatným nájomcom, ktorí naozaj ako v dobrej viere prišli na žrebovanie, aj zložili všetky podmienky, teda splnili. Chcem povedať, že určite nielen ja, ale všetci kolegovia poslanci sme v dobrej viere verili, teda, že tie byty sú naozaj obývania schopné tým, že toto žrebovanie prebehne a naozaj v krátkom čase budú môcť využívať byt, ktorý im bol teda pridelený. Takže naozaj my sme nemali dôvod skúmať, že či naozaj je tam nejaká prípojka už hotová, nie je hotová, či sú nejaké problémy s tým. Čiže naozaj, tak ako povedal kolega Hudák, ja si myslím, že treba zobrať do úvahy potom naozaj, do akej doby vám tie podmienky na bývanie neboli vytvorené a ešte sa k tomu teda najbližšie vrátiť, čo sa týka vašich finančných nákladov, ktoré s tým vznikli. Ďakujem. Určite sa to bude riešiť. Pani Šolkiová. Ďakujem pekne, ale len k celému prípadu toho, čo sa týka tých prípojok, takže každý užívateľ musí byť priamo v právnom vzťahu s tými západoslovenskými energetikami, ktorý je dodávateľom toho média, lebo vlastne podľa toho bude platiť. Mesto nemôže tam uzatvoriť ani Bitkomfort s nimi zmluvu, lebo tým pádom my by sme boli povinní platiť za energiu, ktorý nájomca tam čerpá. Čiže to musí byť priamo uzatvorená zmluva s nájomcom. Ďalšia vec je, či mesto refunduje ten elektromer v hodnote tých 170 eur, to je samozrejme na poslancov. A ďalšia vec, že presne tak, ako pán prednosta povedal, že vlastne kolaudácia bola
omeškaní jedine z toho dôvodu, že obvodný úrad neodkolaudoval podľa našich plánov súvisiace siete. Čo sa týka, každý jeden nájomca bol informovaný o tom listom hneď po losovaní, že sú v prieťahy v odovzdávaní a že kauciu majú čas zaplatiť do 28. februára a dostaviť sa na uzatvorenie nájomnej zmluvy. Po tej lehote ich nárok zaniká, čiže každý vopred vedel, ale časť nájomcov býval v súkromnom nájme a mali výpovede, čiže oni výslovne prehlásili, že im je to jedno, či je tam elektrina, či je tam hocčo, oni potrebujú mať umiestniť svoje nábytky. A vlastne tí, ktorí požiadali skôr, s vedomím toho, že do čoho idú a nie je tam ešte elektrina, s nimi sme uzatvorili nájomnú zmluvu. Ktorý nechcel, nebol povinný tú nájomnú zmluvu až do pozajtrajška uzatvoriť a nemusel ani kauciu zaplatiť. Ďakujem pekne. Nikoho sme neklamali, len toľko. Takže poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje prideľovanie voľných mestských bytov na sídlisku Západ 2 v zmysle pôvodných zásad schválených uznesením Mestského zastupiteľstva číslo 237 z 25. septembra 2012 so zmenami na základe odporúčania Mestskej rady podľa predlohy. Ďakujem, hlasujte prosím. Ďakujem. Konštatujem, 23 hlasovalo za. Návrh bol prijatý. Takže nech sa páči, nasleduje pán poslanec Švarc. Ďakujem za slovo, pán primátor. Dovolte mi, vážené kolegyne, kolegovia, sa v tomto príspevku venovať otázke, ktorú sme všetci mali vo volebných programoch a nie len v tomto volebnom období, ale aj v minulom, otázku riešenia budovania priemyselného parku a v tej súvislosti riešenia alebo neriešenia príčiny vytvárania nových pracovných príležitostí v meste Nové Zámky. Dôsledkom neriešenia vytvárania nových pracovných príležitostí dochádza k postupnému úbytku počtu obyvateľov, to jest doslovnému vymieraniu mesta Nové Zámky a k rastu nevhodnej skladby zostávajúcej populácie z hľadiska vekovej skladby, tzv. Vitality obyvateľstva. Z dôvodov objektívnosti predložených informácií v tomto príspevku chcem uvádzať fakty získané z nezávislých zdrojov, ktoré som čerpal z materiálov, ktoré boli objednané Mestským úradom, zosumarizovaných v názve, ktoré mala prejednávať územná komisia Nové Zámky, územný plán mesta, prieskumy a rozbory, spracované firmou Aurex Bratislava pre účely nového veľkého územného plánu mesta Nové Zámky. Tento dokument v kapitolách E1 v plnej nahote zobrazuje nelichotivú tendenciu vývoja nášho mesta. Ďalší materiál, z ktorého čerpám fakty v tomto príspevku, je program hospodárskeho sociálneho rozvoja Nitrianskeho samosprávneho kraja za roky 2012 až 2018, z ktorého je možné zistiť vývoj v južnej časti Slovenska z hľadiska demografického vývoja, z hľadiska zamestnanosti. V kapitole E1.1 v retrospektívnom výpočte počtu obyvateľov od roku 1850 až po súčasnosť je zrejmé, že počet obyvateľov v našom meste rovnomerne rástol z 6604 v roku 1850 až po 43 546 v roku 1995. S výnimkou vojnového obdobia druhej svetovej vojny, ktorá mala devastačný vplyv na naše mesto z dôvodov vojnového marazmu, neskôr počet obyvateľov až do roku 95 rástol. V tom roku 95 došlo k zlomu, keď počet obyvateľov z počtu 43 546 začal klesať na súčasnú úroveň 39 646 v roku 2011. Je to stav podľa štatistického úradu Slovenskej republiky. To znamená, že v období 16 rokov došlo v našom meste k úbytku 3900 obyvateľov. Prognoza vývoja je žiaľ nelichotivá. Do roku 2025 má byť stav obyvateľstva 37 987, čo predstavuje súhrnný úbytok obyvateľa v počte 5559 obyvateľov. Táto hodnota predstavuje úbytok 13% obyvateľstva v mesta Nové Zámky. Ako príklad, že nie je možné vyhovárať sa na nedostatočnú infraštruktúru, ako sú diaľnice, rýchlostné cesty, chcem uviesť príklad mesta Levice, ktoré má z hľadiska týchto komodít rovnaké problémy ako naše mesto, ale tu aktívnou formou riešenia problému zamestnanosti z pôdy Mestského úradu došlo k zvráteniu negatívneho demografického vývoja, ktorý
bol tiež podobný ako v meste Nové Zámky a v meste Levice sa podaril zvrátiť. V tomto meste systematicky pribúdajú nové pracovné miesta, rastie počet obyvateľov, vitalita obyvateľstva, to znamená, že má to na mesto pozitívny trend. A teraz, aby som sa vrátil k tomu, čo som na začiatku povedal a úzko súvisí s priemyselným parkom, je otázka budovania alebo nebudovania priemyselného parku. Ešte koncom volebného obdobia 2002-2006 sme nastokli otázku, že aj v meste Nové Zámky, ako v iných mestách, je potreba riešenia priemyselného parku. Všetci vieme, že to bolo obdobie, keď sa naštartoval ekonomický rozvoj a bolo to samozrejme iné obdobie ako obdobie krízové, ktoré po roku 2008 až 2009 až do súčasnosti prebieha. V volebnom období 2006-2010 a 2010 až teraz všetky relevantné síly v tomto meste počnú s primátorom mesta a koalíciami, či už maďarskou alebo slovenskou, malo jednu z priorít vybudovanie priemyselného parku. Hovorilo sa o tom, urobme to, poďme do toho, boli rôzne návrhy, ako to urobiť, ale žiaľ stav je taký, že doteraz priemyselný park v meste Nové Zámky tu nie je. Len pre ilustráciu spomeniem, že sa uvažovalo svojho času na vybudovaní lokality Dvorská cesta, kde neskôr bol naprojektovaný istý priestor pre vybudovanie ubytovania pre sociálne neprispôsobivých občanov. Potom sa riešila otázka na Bajtskej ceste pri telekomunikáciách, kde bol veľký súkromný pozemok, ktorý sa potenciálne uvažoval s tým, že by sa vykúpil od súkromného vlastníka. Až nakoniec sa prišlo k tomu, že na Nesvadskej ceste sa našlo 43 hektárov pozemku, ktorý sa uvažoval a stále uvažuje na využitie na priemyselný park. No, v danej dobe si povieme, alebo povedia kompetentní, že je zlá doba, je kríza, nevieme to riešiť a tak ďalej, nikto sem nepríde a podobne. Chcem povedať, že podľa mojich informácií cirka pred 4 rokmi mesto vyhlásilo verejné obstarávanie na projektanta na vybudovanie inžinierských sietí, to je z vody, kanálu, kanalizácie, elektrické energie a plynu a takisto príjazdových komunikácií na plochu, ktorá bola určená na priemyselný park na Nesvadskej ulici. Verejné obstarávanie prebehlo a projekt bol naprojektovaný s tým, že bol určený na územné konanie a na vydanie územného rozhodnutia. Žiaľ, podľa mojich informácií, územné rozhodnutie doteraz sa nepodarilo vybaviť mestom a celý tento projekt stojí. Prečo to hovorím? To, že máme pripravenú nehnuteľnosť, ľudovo povedané rolu na priemyselný park, to je síce fajn, ale bez toho, aby sme mali urobenú celú infraštruktúru k tomu, aby sme ho mohli ponúknuť nejakým investorom, je to absolútne nepriateľné pre investorov, aby tam išli. To znamená, že my už máme niečo, za čo mesto zaplatilo, ale stále sa to neriešilo, lebo bez riešenia územného konania a stavebného povolenia sa nedá pristúpiť k vybudovaniu inžinierských sietí a príjazdových ciest. Ten pozemok na Nesvadskej bol tak naprojektovaný, čo sa týka inžinierských sietí, že mali byť napojené postupne niektoré z Nesvadskej cesty až na Komárňansku, prípadne poťažne niektoré inžinierské siete, ktoré sa mali bližšie napojiť. To znamená, doteraz nemáme riešený priemyselný park a darmo sa budeme vyhovárať, že je kríza. Kríza, nekríza, v iných mestách to funguje. Ja som bol minulý týždeň v meste Vráble, kde priemyselný park funguje už niekoľko rokov, možno že 10 rokov, a kde primátor mesta za obdobie začiatkom 2002-2006 sa mu podarilo pripraviť ten pozemok aj s infraštruktúrou. To znamená, že on tú infraštruktúru má a ten priemyselný park sa mu rozrastá. Na moju otázku, že však pán primátor, kríza je, tak investori sem nechodia, sa mi vysmial a povedal mi, ale áno, v októbri sem prišiel ďalší investor, i keď malý, a bol pripravený pozemok, to bola tiež rola, ale boli tu prípojky, príjazdová cesta a ďalší investor do mesta Vráble prišiel. To znamená, že není to o tom, že kríza, tí investori, pokiaľ majú pripravené podmienky, tak prídu a
keď sú mu ponúknuté tie podmienky adekvátne, tak príde a vytvorí pracovné príležitosti pre občanov alebo prípadne občanov okolitých miest, ale hlavne toho mesta, ktorého sa to týka. Viem, že bola svojho času spoločnosť mesta pripravená na to, aby riešila otázku vybudovania priemyselného parku. Bola to obchodná spoločnosť NZ Invest SRO, ktorá mala tieto veci riešiť. Ja predpokladám, že určite tam je dobrý alebo bol dobrý úmysel to riešiť, ale žiaľ, nevyriešilo sa to. Je to otázka aj vykupovania pozemkov a všetkých týchto vecí, čo s tým súvisí. Takže v danom prípade ten výsledok je nulový. Ja, aby som, nebudem už dlho hovoriť, ale nejaký konkrétny návrh, aby som predniesol a navrhujem, aby sme tieto veci prioritne riešili a navrhujem zriadiť komisiu, pracovnú zmiešanú komisiu, jednak z poslancov, jednak z pracovníkov úradu a aj z odborníkov, ktoré sa toho týka, ktorí by vypracovali návrh opatrení na zrealizovanie výstavby priemyselného parku zo súčasného stavu až po fyzickú realizáciu. Ďalej navrhujem a prosím, alebo žiadam pána primátora, aby na najvyššie zastupiteľstvo predložil poslankyňam a poslancom mestského zastupiteľstva správu, informáciu mestského úradu ohľadne stavu priemyselného parku z hľadiska mesta Nové Zámky. Mám návrh uznesenia, ktorý predkladám návrhovej komisie, ktorý znie v tomto smere. Mestské zastupiteľstvo poprvé žiada primátora mesta, aby na nasledujúcom riadnom mestskom zastupiteľstve predložil informáciu ohľadne stavu priemyselného parku. Po druhé, volí pracovnú zmiešanú komisiu s úlohou vypracovať návrh opatrení na zrealizovanie výstavby priemyselného parku zo súčasného stavu až po samotnú realizáciu v zložení komisie. Do komisie navrhujem dvoch pánov viceprimátorov, pána Huršana a pána Naďa. Ďalej navrhujem pána predsedu územnej komisie a podpredsedu pána Petra Hudáka a Vladimíra Štvrteckého. A navrhujem taktiež z hľadiska, aby tam bolo zloženie poslaneckého zboru riešené pani Helenu Bohátovú, pána Lukáša Štefánika a aby bola zabezpečená tá spolupráca s úradom, preto je to zmiešaná komisia. Navrhujem šéfku právneho odboru pani Líviu Šókiovú a šéfa územného odboru pána Ladislava Lavrinca, s tým, že za predsedu komisie navrhujem pána viceprimátora Huršana. Po tretie, žiada, aby pracovná zmiešaná komisia podala správu o činnosti a výsledkov práce komisie prostredníctvom predsedu komisie s periodicitou každé druhé riadne mestské zastupiteľstvo. Poprosím, žiadam o tomto návrhu hlasovať. Ďakujem pekne. Ďakujem. Prosím, návrh na uznesenie. Prosím. Ja aj k tomuto? Nech sa páči. Kolegovia, v jednom som trošku prekvapený preto, lebo na minulej schôdzi sme prijali uznesenie, ktoré je, by som povedal, právoplatne prijaté s tým, že primátor sa má zaoberať vytvorením územného vlastne tohoto priemyselného parku v tomto roku, plus ďalšie zvlášť uznesenia ohľadne mostu a ohľadne aj čističky odpadových vôd. A to sme predložili my, členovia Komisie územného plánu investičného rozvoja, kde sú tu dvaja poslanci, je tu pán inžinier Fórov aj pán doktor Starzík, ktorí sme toto kompletne preberali v súvislosti s tými podkladmi, ktoré si tu teraz uviedol. A samozrejme aj s tým, že tá infraštruktúra v tých Leviciach je taká istá ako tu a že ten územný park je takisto. To všetko okolo tohoto sme dlhodobo na našej komisii preberali a z toho sme vychádzali vtedy, keď sme predložili tu návrh na uznesenie, ktorý mestské zastupiteľstvo prijalo s tým, že územný park je kľúčom k tomu, aby sme oživili to, aby sa vytvorili pracovné miesta a prestal odliv obyvateľstva, nakoľko podľa tej mapy, ktorú vydal aj kraj, jednoznačne je dané v tom, že mesto Nové Zámky je v červených farbách, to znamená, že znižovanie počtu obyvateľov je jediné v meste Nové Zámky, v ostatných mestách buď to relatívne stagnuje, alebo sa tých počet obyvateľov zväčšuje. Čiže táto vec bola v našej komisii neprerokovaná len raz, bola opakovane až nakoniec na minulej schôdzi mestského zastupiteľstva sme to jednoznačne prijali a zvlášť osobitne je každé jedno uznesenie prijaté, bolo schválené a myslím, že je aj
aj by som povedal, akceptované a otázka je tam, lenže sme nedali primátorovi konkrétne termín v rámci tohoto roku, keď nám má dať o tom by som dal nejaké referencie o tom, že v akom štádiu to je asi. Keby o to šlo, tak samozrejme komisia by mohla byť nová vytvorená, ktorá by mohla sa s touto vecou zaoberať. Osobne si myslím, že veľmi podporoval túto vec aj ďalší náš poslanec, člen komisie, pán inžinier Foro, ktorý konkrétne veci tam doporučil v súvislosti s tým priemyselným parkom, tak aby bol priemyselný park kompletne vybudovaný a kompletne možný by sa dal akceptovať nejakými žiadateľmi o vybudovanie nejakých investičných záležitostí ohľadne nejakých dopadov na pozitívne zvýšenie pracovných miest tu v konkrétne v našom meste. Takže ja len toľko chcem povedať, že áno, nesmierne nám záleží na tom, aby mesto malo vytvorené predpoklady k tomu, aby pracovné príležitosti tu vznikli, aby podmienky na to sa vytvorili a na to sme, myslím, zastupiteľstvo už aj prijali uznesenie. Nemám absolútne nejaké výhrady k tomu, aby sa to s konštruovaním novej komisie a celej tej záležitosti urýchlilo. Samozrejme, vec čím rýchlejšie, o to je to pre obyvateľov nášho mesta, hlavne mladých ľudí, o to je to výhodnejšie. Len otázka je, ako sa na tom dohodneme, prípadne či budeme meniť to uznesenie, ktoré sme už na minulej schôdzi zastupiteľstva prijali. Ďakujem. Pán Foro, faktická. Pekne za slovo. Tak pán predseda komisie ma predbehol, chcel som tie isté slova povedať, čo on. Je to ľúto, že mesto je v takých tendenciách a takých kondenciách, ako je. Nie som proti, aby bola vytvorená komisia. Je to pravda, že naša komisia územného plánu sa s tým zaoberá od samého založenia novým zložením. A sú tam prioritne vyzdvihnuté, že na každú komisiu by mali ohľadom vybudovania nového územného plánu dané informácie o tom, že ako sa to vyvíja. A prioritne už bolo aj povedané, že boli prijaté aj uznesenia mestského zastupiteľstva ohľadom vytvorenia priemyselného parku, nového mostu a premiestnenie Čovky, pretože to sú tiež veľmi dôležité úlohy pre naše mesto. Keď samozrejme táto komisia pomôže a urýchli, že tento priemyselný park bude vybudovaný, tak samozrejme som za, ja nie som proti. Všetko, čo pomôže našmu mestu, treba podporiť. Ďakujem. Ďakujem. Nech sa páči návrh na uznesenie. Ja by som ešte mal taký doplňujúci návrh, keďže pán kolega poslanec Švarc to mal akože veľmi slušne prichystané z tých materiálov, že doplnil by tú komisiu, takže a dali by sme to tak o seba samozrejme, doplnil by on menovite tú komisiu. Mal prichystané už nejaké materiály, tak ja by som to, ak dovolíte, aj s doplneným jeho menom. Mal by som to celé znova prečítať, alebo ste si to zapamätali? Prečítam to celé, dobre. Nebudeme rušiť, nebudeme. Dobre. Ten je tam. Dobre. Takže prečítam návrh na uznesenie. Môžem? Poprvé, je to... Vôbec o to nešlo, ale naša komisia, hovorím, roky sa s tým zaoberá a tak ďalej. Nehovorím, že týmto sa obchádza touto vecou, ale ani jeden z tých poslancov, ktorý je tu, nebol ten, ktorý by sa na tomto nebol podielal a podielal sa na tom, že aj uznesenie k tomuto bolo záväzne na minulej schôdzi prijaté. To sa neruší, postáva platnosť. Dobre, že? Dobre. Takže ja by som prečítal
návrh uznesenia, ktoré predložil pán poslanec Švár s doplňujúcimi menami, ktoré tu ešte odzneli, ak dovolíte. Takže poprvé žiada primátora mesta, aby na nasledujúcom riadnom mestnom zastupiteľstve predložil informáciu ohľadne stavu priemyselného parku. Po druhé, volí pracovnú zmiešanú komisiu s úlohou vypracovať návrh opatrení na zrealizovanie výstavby priemyselného parku zo súčasného stavu až po samotnú realizáciu v zložení Andrej Huršan, Peter Naď, Peter Hudák, Vladimír Švetecký, Helena Bohátová, Lukáš Štefánik, Lívia Šokiová, Ladislav Lavrinec, Richard Švarc, Ladislav Foro a Martin Starzik, s tým, že predsedom komisie je Andrej Huršan. Po tretie žiada, aby pracovná zmiešaná komisia podala správu o činnosti a výsledky práce komisie prostredníctvom predsedu komisie periodicitou každé druhé zasadnutie mestského zastupiteľstva. Ďakujem, nech sa páči, hlasujte. Traja hlasovali za. Návrh bol prijatý. Ďakujem. Pani Bohátová. Áno, ďakujem za slovo, pán primátor. Ja by som chcela v rámci interpelácií interpelovať ohľadom zlého technického stavu našich mestských komunikácií s tým, že naozaj po zime sa v plnej nahote objavili výtlky na komunikáciách. Čiže naozaj, ak už začali s opravou, aby pokračovali, lebo už podľa mňa tie poveternostné podmienky dovolia, ale zároveň by som chcela upozorniť, možno je to trošku tak ako od ruky sa hovorí, ale ten náš zimný štadión sme dali do prenájmu, ale tie plochy okolo neho patria, myslím, stále mestu, tie nie sú v nájomnej zmluve a prístupová cesta práve k hokejovému štadiónu, tí, ktorí ste tam boli naozaj v poslednej dobe, ale to už je pretrvávajúci stav, hádam 2 roky dozadu, je v dezolátnom stave, to máte ako tankodrom, naozaj dostať sa na hokejový štadión je zvládnuť prístupovú komunikáciu, ktorá je v hroznom stave. Takže tu by som poprosila naozaj, ak je možné, a myslím, že je, ak je to náš majetok, aby sme túto komunikáciu dali opraviť. Ďalej by som chcela poprosiť v rámci toho uznesenia, ktoré sme prijali na ostatnom zastupiteľstve ohľadom parkovacích ploch, by som chcela poprosiť, aby sme ten materiál pred schválením dostali na prekonzultovanie, kde vlastne budú vytvorené tie parkovacie plochy. Lebo najlepšie ako poslanci jednotlivých volebných obvodov vieme, kde je nutné takéto plochy ako riešiť a s tým, že sme dnes vyčlenili v rozpočte 5 000 eur na vytvorenie projektovej dokumentácie. Najskôr by sme mali poznať, kde alebo vedieť, kde tieto plochy by mali byť orientačne umiestnené. Čiže to by som poprosila, aby sme naozaj dostali najskôr nahliadnutiu, až potom nech sa dá urobiť projektová dokumentácia. A zároveň by som dala návrh na uznesenie. Ešte počas môjho ako predsedovania komisie športu a práce s mládežou sa dostal areál tenisových kurtov do nájmu. S tým, že sa tam vlastne ten nájom kompenzoval tým, že tam budú zrealizované nejaké tie investičné zámery. A neviem, akom stave je to, lebo v počase sa prehodnocovala táto nájomná zmluva, alebo nebola plnená. Čiže ja by som teraz dala návrh, aby mestské zastupiteľstvo, teda uznesenie v tomto znení, mestské zastupiteľstvo ukladá hlavnému kontrolórovi vykonať kontrolu plnenia nájomnej zmluvy na areál tenisových kurtov na Čerešňovej ulici do 36.2013. Ďakujem. Ja si myslím, že o tom môžeme hneď aj hlasovať. Nech sa páči, hlasujte, prosím.
33 hlasovali za, návrh bol prijatý. Ďakujem. Nasleduje pani poslankyňa Garajová. Pán primátor, kolegyne, kolegovia, ja sa chcem poďakovať tým, ktorí sa zapojili do akcie Vianočných stromčekov a takisto poďakovať aj riaditeľom škôl a materských škôl, pretože podarilo sa zorganizovať program a ja si myslím, že sa urobil dobrý kus práce a budeme v tom pokračovať. Ďalej by som sa chcela spýtať, veľmi ma prekvapila informácia o tom, že bola v týchto dňoch odvolaná riaditeľka kina, ktorá spolu so mnou teda sa podielala veľmi aktívne na digitalizácii kina, na aktivitách, ktoré sa v kine dejú. Chcela by som odpoveď, či je to z úsporných dôvodov, ale nevidím v tom žiadnu úsporu, keď sa odvolá osoba, ktorá je veľmi aktívna, akčná, pre ktorú tá práca v tom, povedzme si, starom kine bola zmyslom jej života. Pochybujem, že sa nájde náhrada aktívnejšieho a akčnejšieho človeka. Rada by som, keby som tú odpoveď mohla dostať teraz. Ďakujem. Ďakujem, pani Malperová. Faktická? Pán primátor, ja by som sa ešte k tým vianočným trhom chcela vrátiť teda faktickou poznámkou. Urobili sme to prvýkrát a jednoznačne môžem skonštatovať, že v tej dobe, kedy deti ozdobovali stromčeky a miestny odbor Matice slovenskej aj ohodnotil túto prácu, takisto aj v tej dobe, kedy bol kultúrny program na námestí, tak bolo tam najviac ľudí a vtedy to námestie aj žilo. Určite, že boli tam aj chybičky, plánovali sme trošku viac aj niečo získať a odovzdať zasa. Tento rok sa nám to až tak nepodarilo, ale skutočne sa chcem poďakovať primátorovi mesta, viceprimátorovi Huršanovi, Garajovej, Rožkovej, Hozlárovej, Petrovi Palovi Hudákovi, Štefanovi Péterimu, Lukášovi Štefánikovi, Antonovi Vojnovi, Michalovi Tótovi, Kolomanovi Foro a atletickému klubu Stráňovskému, ktorí prispeli, a Lubošovi Ivanovi, ktorí prispeli stromčekami a samozrejme aj ja som tam teda prispela, ale zároveň aj Spojenej škole na Nitrianskej ceste, ktorí nám pomohli, takisto aj tým školám, gymnáziu a hotelovej škole, ktorí tiež priložili ruku k dielu. Samozrejme z klubov športových ja som oslovila takmer všetkých, oslovila som všetky školy. Materské školy a základné školy sa zapojili do tejto milej akcie, hoci nebola dlhá, ale aj vďaka Komisii kultúry a jej členom, ktorí skutočne boli tam každý deň a pomohli. Samozrejme aj mestu, ktoré zabezpečilo pódium, zabezpečilo domček na predaj. Akcia bola veľmi dobrá a určite, že budeme v nej pokračovať. Takže ešte raz moja vďaka patrí všetkým. A dúfam, že na budúci rok sa zapojí každý, pretože niektorí povedali, že nevedeli, takže to ma mrzí, ak nevedeli. Odznelo to tu, ale asi zabudli a na budúce sa pridajú všetci. Ďakujem pekne. Ďakujem. Čo sa týka pani Žiarskej, digitalizovaním sa menila technológia, prijímal sa človek, ktorý má na to patričné vzdelanie a v rámci organizačných zmien riaditeľ požiadal, že tento človek bude robiť aj, bude komunikovať aj s tými distribučnými spoločnosťami. Takže navrhol zníženie stavu, a odborári to prekonzultovali, vyjadrili sa k tomu a takto to bolo. No. Prípadne na budúce, lebo pán Deák je teraz na dovolenke, na budúce bude tu, tak môžeme sa to pýtať. Dobre, pán Péteri, nech sa páči. Za slovo, vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, ja mám dva podnety.
Jeden je viac menej kozmetický a síce sneh sa rozpustil, voda neodplavila všetko. Ja som bol nedávno na železničnej stanici, predpokladám, že aj pracovníci Mestského úradu, príslušní zodpovední by mali si nielen túto lokalitu obzrieť. Konkrétne mi ide o park v blízkosti železničnej stanice. Je to strašné, ako to tam vyzerá. Je to prvý dojem pre tých ľudí, ktorí navštívia mesto a vystúpia z vlaku, ak to nie sú práve Zamčania, ktorí si už na to pomaly zvykajú možno. Hrozné, čo v tom parku je, rozbité lavičky, drevo zrejme zhorelo z nich, ale sú tam staré kabáty, ktoré možno, že bezdomovci, alebo kto si ponechával igelitky, množstvo fliaž, no proste špina, je to až nechutné niečo, ako to tam vypadá. Ja neviem, ja si myslím, že patrí to do tohoto mesta, aj keď je to v blízkosti železničnej stanice, ak to nevadí železničiarom, určite to vadí obyvateľom tohoto mesta, tak prosím, ak by sa dalo, keby kompetentní sa pozreli na túto vec a nie len na túto. Druhý môj podnet je tiež tak trošku k parku, nie priemyselnému parku, ale k parkovaniu. Parkovaciu politiku mesta, ktorú som tu už pred 2 rokmi spomínal a na tému, ktorej sme prijali aj uznesenie. Stále to ide dostratená kolegyňa Bohatová, teraz tiež sa dotkla tejto oblasti. Je počítané v rozpočte s nejakou projektovou dokumentáciou na vybudovanie parkovacích ploch, ale mám taký pocit, že je to riešené dosť chaoticky, proste nemá to systém. Preto ja by som dosť trval na tom, aby sme to uznesenie, ktoré je platné a ktoré bolo prijaté 25 hlasmi poslancov tohoto zastupiteľstva, aby bolo naplnené. Keď som pred rokom interpeloval, že čo sa proste s tým uznesením deje, tak mi bolo povedané, že sa začalo na tom pracovať, ale sa zmenili nejak podmienky v oblasti eurofondov a tak sa tie práce zastavili. Ja si myslím, že to nemôže byť tak veľa peňazí, aby sa nejaký ten systém vypracoval, o ktorom sa potom môžeme tu rozprávať. Ak to nejaká parkovacia politika bude a bude schválená, tak nie je potrebné, aby sme sa každoročne k tomu vracali. Už snáď iba pri rozpočtoch. Ja by som dosť trval na tom, ak si myslíme, že je to nesplniteľné to uznesenie, tak by som neuvítal, ale dajme potom návrh na jeho zrušenie, ale nemalo by sa stať, aby uznesenie, ktoré je prijaté všetkými, proste išlo niekam dostratená. Možno, že také uznesenie viac, ale parkovaciu politiku mesta považujem za veľmi vážnu vec. Týka sa dneska už všetkých občanov tohoto mesta, nielen tých, ktorí chodia autami, ale aj tých, ktorí chodia pešo, pretože sa parkuje všade, na zelených plochách, na chodníkoch, proste všade, kde sa to auto zmestí, ale nakoniec asi o tom netreba hovoriť, všetci to dennodenne zažívame. Ďakujem. Ďakujem. Pán Pavol Hudák. Ďakujem pekne za slovo, vážený pán primátor, pani kolegyne, páni kolegovia. Ja tiež mám pár podnetov. Prvá vec, ktorou by som sa chcel zaoberať. My sme asi pred pol rokom na mestskom zastupiteľstve zaoberali sme sa predajom ornej pôdy. Ja by som mal na to návrh na uznesenie na budúce mestské zastupiteľstvo pripraviť návrh na predaj časti spoluvlastníckych podielov, na ktorých mesto nemá záujem, alebo ktoré sú v takej lokalite, kde mesto nemá záujem sa rozširovať, aby sa takto postupovalo v predaji, proste od tých najmenších spoluvlastníckych podielov v lokalitách, ktoré nie sú zaujímavé, a potom postupne by sa ten predaj realizoval v takej miere, ako to uzná úrad a zastupiteľstvo za vhodné. Len sú to tiež peniaze do rozpočtu a nemalo by sa s tým otáľať. Myslím, že pred pol rokom sme to asi prejednávali na tomto mieste a zatiaľ ten návrh tu nebol. Takže k tomu predložím návrh na uznesenie. Druhá vec. Trochu sme diskutovali aj včera na tú tému okolo vysielania televízie a dneska sa to potvrdilo, že jednoducho poslanci, ktorí sme na to apelovali, pani predsedkyňu predstavenstva Novocentra, aby sa obnovili okrúhle stoly, mali pravdu. Sú tu témy, ktoré bolo treba v tej televízii rozobrať. Hovorili sme o Devínskej. Je tu ďalšia téma parkovacia politika. Je tu ďalšia téma, ja neviem, čo sme o tom hovorili, rozpočet mesta na jednotlivé odbory, či už sociálne, športové a takéto. Tých tém je veľa, minimálne podľa môjho názoru raz do mesiaca ten okrúhly stôl by sa mal zrealizovať, ale náležite ho treba aj spropagovať. Nielen v televízii, si myslím, aj Castrum Novum vychádza týždenne, keď tam dáme tému a keď sa tam určí inzerát, ja neviem, v nejakej inzerátnej forme, keď sa téma zúčastnení a môžu posielať na určité telefónne číslo dotazy, takže ľudia by sa do toho radi zapojili a sledovanosť si myslím by bola adekvátna a celkom dobrá, lebo tých tém naozaj, ktoré momentálne v meste idú v tomto čase je veľa a zaujímajú ľudí. A tretie,
ohľadom Devínskej školy, ja som s pani doktorkou Šolkiovou dlhšie komunikoval, aj s pánom primátorom, žiaľ, situácia sa skomplikovala. Len potrebujeme postupovať v tejto veci, pretože to som zažil snáď prvý raz vo svojej praxi, že sme mali z evidencie obyvateľstva z Banskej Bystrice jedno dedičské konanie, ako že ďalší dedičia nie sú a teraz sa najbližšie dedič prihlásil, ale treba v tomto pokračovať. Apeloval by som na pani doktorku Šolkiovú, nech tom nezastanem, pretože tá škola je týmto handicapovaná. To bol jeden z dôvodov, prečo ona nedostala aj eurofondy, teda nemohla sa vôbec prihlásiť. Treba to doriešiť v najbližšej možnej dobe, aby sa na to nezabudlo. Ja na to budem apelovať. S pozemkovým fondom je to riešiteľné, ale horšie je to so súkromní vlastníkmi, ktorí v podstate niekedy majú strašne neadekvátne požiadavky a neberú ohľad na to, že sa to týka v podstate detí a budúcej generácie v tomto prípade. Ďakujem pekne, tu je návrh. Ďakujem. Ešte predtým pán Švarc, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja skutočne môžem len podporiť to, čo povedal kolega Pavol Hudák ohľadne televízie a ukázalo sa to v plnej nahote dneska ohľadne cyrilometodskej škôlky. Tam skutočne, keby tie informácie občania mali, mohlo byť kľudne 2 týždne pred zastupiteľstvom jeden okrúhly stôl, kde by boli zástupca úradu mestského, poslanci a príslušní riaditelia škôl a vysvetlili by to, o čo tu ide a nebola by tu, nechcem povedať, že hystéria, ale proste tie dezinformácie, ktoré sa šírili medzi obyvateľmi, a teraz nemyslím, že len medzi prijímateľmi sociálnej siete. A druhá vec, ja som to spomínal aj pani predsedkyni predstavenstva, občania viacerí ma oslovili, ktorí, a nie sú to len dôchodcovia, ktorí sledujú mestské zastupiteľstvá, tí, ktorí pracujú, a ja viem, že oceňujem, že ide naživo toto zastupiteľstvo, ale bolo dobrým zvykom a bolo to v minulom volebnom období, že išlo zo záznamu cez víkend, tak poprosil by som, keby v tom nebol nejaký problém, aby zastupiteľstvá išli aj buď sobotu alebo v nedeľu, aby si ho mohli pozrieť aj občania, ktorí pracujú vtedy, keď ide cez pracovný čas mestské zastupiteľstvo naživo. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pani Juríková, faktická. Ďakujem tej televízii. Ako predsedkynia predstavenstva Novozámodskej televízie si myslím, že s tými okrúhlymi stolmi, možno, že nám to naozaj trošku uniklo. Viete všetci dobre, že riešime teraz digitálne vysielanie, okolo toho máme plno problémov, ale nechcem sa vyhovárať. Plus sme znížili stav o polovicu, lebo sme teda museli o polovicu zamestnancov, boli nejaké PN-ky, skúšobné obdobia, ale akože určite tieto okrúhle stoly obnovíme, aby teda aj občania naozaj boli informovaní. Ja by som touto cestou, už keď teda som sa dostala k slovu, chcela povedať len toľko, lebo veľa ľudí má dotazy, že teda jak budeme vysielať, digitálny vysielač zatiaľ nie je, ale dá sa nás pozerať cez Magio, UPC a www.respublika.sk a musím povedať, že vďaka www.respublika.sk sme dostali aj teraz listy z Izraela a z Ameriky. Veľmi ich zaujali osudové príbehy, čo sme začali vysielať. Takže keď sa tu hovorilo o tej vianočnej akcii a poďakovalo sa každému v meste, teda ktorí prispeli na túto akciu, ja chcem poďakovať aj zamestnancom Novozámodskej televízie, ktorí teda napriek tomu, že je ich málo a pracujeme v takých podmienkach, v akých pracujeme, tak myslím, že si tú svoju prácu zastali a ďakujem aj za ich strpenie a pevne verím, že tá televízia bude fungovať aj cez digitálne vysielanie v budúcnosti. Pán Peteri, faktická. Nie sú ani v archíve. Záznamy z mestského zastupiteľstva posledné mesiace v archíve nenachádzam. Nie sú archívované? Na webe. Musia byť. A prečo nie? Aha, dobre, proste treba to odstaniť. Dobre. Pán Kyseli. Pardon, jasné. Prosím, návrh na uznesenie. Návrh na uznesenie pána poslanca Palahudáka. Mestské zastupiteľstvo žiada pána primátora mesta, aby pripravil na najbližšie zasadnutie mestského zastupiteľstva a predložil návrh na predaj pozemkov ornej pôdy podľa lokalizácie a podľa spoluvlastníckeho podielu mesta. Ďakujem. Nech sa páči, hlasujte, prosím. Ďakujem. Konštatujem jednomyselné z prítomných. Ďalej nasleduje
Pán Kyselý, nech sa páči. Ďakujem pekne, pán primátor, za slovo. Ja len krátku poznámku ešte k tým bytom. Pani doktorka Šokijová, neviem vlastne, aký je aktuálny stav a kedy je dátum ukončenia tých, ktorí boli žrebovaní a kaucie doteraz nezaplatili. 27., 28., proste nevieme, koľko je počet voľných bytov, to len jednou takou otázkou, keby si to potom doplnila. Druhá vec ešte, v Domorom by som chcel 2-3 vety povedať ohľadom priemyselného areálu. To si nemôžeme hovoriť o priemyselnom parku, lebo zatiaľ je to priemyselný areál. Čo sa týka vôbec budovania areál, no tak to si musíš prečítať, to nemôžem ti vysvetľovať ako učiteľke. Ide o to, že vlastne pokiaľ chceme o infraštruktúru, zabezpečiť infraštruktúru k tomuto areálu, aby bol z toho park, je to nespočetné množstvo financií, ktoré sa dá len cez Európskej úniu vybaviť. Takto vybavili aj Vráble, Palárikov a okolo a všetky obce. A potom môžeme začať hovoriť o ponukách jednotlivým záujemcom. Naposledy tu bola jedna holandská firma, ktorá dostala ponuku 3,5 hektára si zobrať ako zadarmo, keď si dobudujú túto infraštruktúru. Po zvážení situácie odišli a išli do inej obce, konkrétne do Galanty. Takže robili sa určité aktivity, robili sa kroky, lebo nie je to dobre počúvať, že nič sa okolo toho nerobilo. Robilo sa, len bohužiaľ zatiaľ nie je to s pozitívnym výsledkom. Toľko k tomuto priemyselnému areálu. A ešte by som mal jednu prosbu, pán primátor. Je tu pán Messinger, ktorý sa už 20 minút hlási k slovu, či by sme mu mohli udeliť slovo. Všeobecne mám dať o tom hlasovať, alebo dáme mu slovo. Nech sa páči, pán Messinger, máte slovo. Poprosím do mikrofónu. Ja tomu nerozumiem. Vážený pán primátor, poslankyne, poslanci. Ja robím hádzanej žien a hráme druhú ligu. Naše dievčatá hrajú zadarmo, bez úrokov na peňazí a tie peniaze, čo dostávame z mesta, to je veľmi málo. Aj na tento rok máme prisľúbený alebo odsúhlané 2000 eur. Chodíme Martin, Detva, Čaca, Lehota pod Stáčníkom a to ledva stačí nám na cestu. Za prvé, za druhé, by som mal, už píšeme dopisy na mestské zastupiteľstvo pánu primátoru, pani doktorke Šokijovej a žiaden ohlas nedostaneme na to. To sa jedná na futbalovom ihrisku o tom obchode. Futbalisti dostávajú viacej peňazí ako my a obchod im platí za nájom. To by sme chceli, aby ten nájom, aby sme dostali my. Iné nechceme len toto. Ďakujem pekne za slovo. Ďakujem. Pán Torek, faktická, lebo teoreticky ste už, pán Torek, prepáč. Mohol povedať, dobre, že prečo si nárekujete prenaj? To je ešte z éry Tesly a to všetko dedíme ako my, ako hádzanársky klub žien. Máme tam všetky papiere o tom. A keď bola športová hala prestavaná, aj ten pozemok, ako to bolo Teslácké, tak sme to dali mesto, aby sa mohlo to prestavať. Tá športová hala Milénium. Ďakujem. Teoreticky dvaja sú už po stopke prihlásení. Ja neviem, veľmi stručne, nech sa páči, pán Torek. Ja som bol prihlásený do diskusie, len potom, čo tu pani Valovičová mala nejaké otázky, tak ja som omylom stlačil proste. Aj, takže to je tým pádom som sa zrušil. Ja nech sa páči. Takže som sa vymazal a potom som sa už nemohol znovu prihlásiť. Prosím, žart. Nech sa páči. Takto, že vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, ja by som mal dve také pripomienky. Už tu niekto naznačil, konkrétne pani, že prieteli, že v akom stave sa nachádza časť mesta. Ja si myslím, celé mesto je proste v dosť kritickom stave hľadiska poriadku po tejto zime. Tak treba tu urobiť veľké poriadky. Pripravujeme aj jarnú smenu
len aby nás to čím menej proste stálo, treba to patrične zorganizovať. Hlavne tu myslím na separovaný zber, ktorý sa dosť zanedbáva a napríklad ten traktor, ktorý chodí po meste a zbiera proste rôzne veci, pokiaľ som dobre informovaný, ten slúži na to, aby proste zbiera proste ako zeleň, nie smetia, ale zeleň, aby zbiera zeleň proste a nie treba z nejaký vyradený nábytok alebo ostatné nepotrebné veci, ktoré sa používajú, sú vyradené z domácnosti. Lebo tým pádom, keď sa to tak pomieša zeleň a ten nepotrebný materiál, už tomu ide do kolty, lebo nikto to nebude už rozoberať potom, samozrejmá vec. A tým pádom, keby sa stanovili jednotlivé pravidlá na to, že čo sa bude vyvážať, tak tým pádom aj ľudí by sme donútili na to, že aby urobili v tomto smere poriadok. Treba tomu... Tu aj televízie dávam proste nejaký námet na to, že bolo by vhodné, keby si to zaradili do vysielania, informovali občanov, že viacej informácií dostali naši občania o tej jarnej smene, že sa ide čistiť mesto, akým spôsobom treba prispieť k tomu, aby to mesto bolo vyčistené. Ďalšia vec, dneska sme odsúhlasili ako proste realizáciu stavby novej inžinierskej siete, čo sa týka firmy Orange. A s týmto býva každým rokom veľký problém. Viete veľmi dobre, že sa nedávajú veci do pôvodného stavu a potom občania sa sťažujú. V prvom rade taktiež by som doporučil, máme médiá v rukách ako televíziu a taktiež aj noviny, tak bolo by vhodné tam taktiež uverejniť informáciu o tom, že kde v ktorej lokalite sa dojde k tejto rekonštrukcii tých inžinierských sietí, vybudovaniu inžinierských sietí a taktiež, aby mestské orgány dohliadli na to, že aby sa stavebné podmienky dodržiavali. Jednak hĺbka to proste tej ryhy, kde sa ukladá ten kábel a ďalej, aby sa tam potom ten priestor, keď sa jedná proste o nejakú spevnenú komunikáciu alebo keď sa niekto na zeleň, aby sa to dalo do pôvodného stavu. Nechcem žiadne uznesenie, len aby si každý plnil svoju prácu. Ďakujem. Ďakujem. Pani Bohatová, faktická. Ďakujem, pán primátor. Nedá mi nereagovať nie na predrečníka, ale pánovi Messingerovi. Viem, že tento problém sa riešil už pred časom, ale vtedy, keď areál futbalového ihriska dostal do prenájmu vlastne futbalový klub, tak právo vlastne vyberať nájom za tieto priestory obchodné si vlastne zobral tento futbalový klub. Čiže ja, čo mám vedomosť, tak teraz nájomné za túto prevádzku berie vlastne futbalový klub. Zároveň vieme všetci dobre, že aj dostali futbalový klub do prenájmu aj tú reštauráciu Šport, alebo neviem, ako sa nazýva, tú krčmu, čo je v blízkosti teda areálu. Čiže aj z tohto vlastne môžu profitovať. Ja by som neviem, ako je tá nájomná zmluva koncipovaná, ale ak je, že tieto obchodné priestory sú v nájomnej zmluve zahrnuté v prospech teraz nájomcu futbalového klubu mesta, naozaj sa zamyslela nad tým a z tejto nájomnej zmluvy vyňať tento priestor, aby naozaj nevznikol právny nárok futbalového klubu na túto finančnú čiastku, ale a sú tu teda ľudia, ktorí si pamätajú, ako to vlastne bolo riešené, niekedy možno ústnymi dohovormi, niekedy to možno bolo doložené v papierovej forme, ale keď to roky fungovalo v prospech hádzanárskeho klubu žien, tak si myslím, že by sa to malo doriešiť v prospech ich. Takže ja by som poprosila, ak je možné, najbližšie zastupiteľstvo, aby sme sa teda dozvedeli, ako je to v tej nájomnej zmluve ošetrené, aby sme to nemuseli hľadať a my sa k tomu určite ako poslanci vrátime a myslím si, že je to problém, ktorý sa ťahá už, dá sa povedať, nejaké 2 roky podľa toho, ako je tá nájomná zmluva a raz prevždy by sme to mali doriešiť buď v prospech futbalistov alebo v prospech hádzanárok žien, aby sme sa už tomu nevracali. Ďakujem. Ďakujem. Pani doktorka, tú zmluvu treba vyhrabať a prebrať dobre. A prípadne ešte, nie na zastupiteľstve, ešte predtým na komisiách, veď na rade a tak ďalej, veď neťahajmate, no. Môžem len jednu vetu, pán primátor, s tou stavbou je ten problém, že vlastne právne neexistuje a všetko to, čo hovorí aj pán Messinger, prípadne aj tá nájomná zmluva, že nie je ten objekt označený.
Vlastne, že čo aj prebrali, alebo... To je nejestvujúca budova. Nejestvujúca budova právne, takže preto je to nejednoznačné, že komu Pán patrí. prednosta, nech sa páči, pán prednosta. Ja keď môžem ešte sa vrátiť k jednej veci veľmi rýchlo. Pán poslanec Kyselý sa pýtal, že dokedy a koľko je voľných bytov a tak ďalej. Preto nemáte ten materiál k dispozícii, lebo do 28. februára, to je do pozajtra, sa dá zaplatiť kaucia a tým pádom je ťažko povedať 2 dní pred, že koľky ešte zaplatia alebo nie. Určite o tom budete informovaní. A čo sa týka prenájmu, respektíve nejakému podielovému prenájmu tej stavby, v podstate je to tá železná stavba bližšie k Tatranskej. Je tam ten problém, ktorý práve povedala pani doktorka. Podľa mňa najjednoduchším a najrýchlejším riešením je presun dotácií vo forme, v podstate futbalový klub, odkedy prevzal ten areál, tak dostáva ďalšie 2 zdroje príjmu, a to je tá v úvodzovkách krčma plus prenájom tejto časti, ktorý nejde cez mesto, nejde cez mestské účty, ale priamo športovému klubu. Čiže ak beriem, že ich dotácia bola rovnaká predtým a dnes, tak sa im umelo v úvodzovkách zvýšila dotácia ako keby zo strany mesta, pričom ženský hádzanársky klub nedostal o to zvýšené dotácie a im vlastne týmto počinom sa znížili príjmy ako klubu presne o tú časť nájomného. Takže najjednoduchšie, podľa mňa legislatívne najrýchlejšie sa to dá presunom presne v takej výške, akej je vlastne ten nájom z futbalového klubu na klub hádzanárov. Ale toto je vlastne otázka na zastupiteľstvo. Ďakujem. Pani Bohatová, faktická. Ja len, pán primátor, naozaj jednu otázočku na pani doktorku Šolkevú. Ak tá budova neexistuje, my vieme, že existuje, ale na papieri neexistuje, kto platí dane za tú budovu? Daň z nehnuteľnosti, ako nikto. Veď to je mestské, mesto neplatí dane. No ja, tak potom je to... Tak keď je to mestské, tak mesto by malo dostávať vlastne ten nájom od toho, kto je tam v tých priestoroch. Ja chápem, ale my, že sa vzdáme toho nájmu prospech niekoho, tak ako ja to neriešim, ale že to musí byť raz navždy už teda doriešené, tak nech sa k tomu nevraciame x krát a neviem, ťaha sa to už roky a jedni sú možno spokojní, ale tí druhí sú nespokojní, ale nech to už raz doriešime a už či sa prikloníme k jednej alebo druhej variante. Ja len toľko. Ďakujem. Záverečné slovo, pán László Forró. Ďakujem pekne za slovo. Mal by som niekoľko námietov ohľadom jarného upratovania, vychádzajú z jesenného upratovania. Na jesennom upratovaní v lokalite Jeruzalemská bol likvidovaný veľkokapacitný kontajner a od lokality Šulekovej, a čo sú tie malé ulice, kde bývajú aj starší obyvatelia, žiaľ nemali možnosť vynášať svoje nepotrebné veci, nemali kam, pretože majú možnosti prakticky fúrikom alebo károv a na Čerešňovú ulicu to odnášať je to príliš ďaleko. Ja som chápal tú situáciu, že novej stavby na Jeruzalemskej, kde bol predtým umiestnený veľkokapacitný kontajner, tam bol v nevhodnom mieste, pretože to došpatilo tým obyvateľom, ale na Andovskej, tej lokalite, kde je pozemok v skutočnosti mestský a zarastený, už pomaly tam bude les, v bývalých záhradách Pažitnej a Andovskej ulice, tam by sa dal vytvoriť priestor pre veľkokapacitný kontajner pre tú lokalitu, kde by mohli vynášať obyvateľia v jarnom upratovaní svoje zbytočné veci. To je jedna vec. Potom by som sa vrátil k tej Jeruzalemskej. Oproti tej novostavbám už N rokov je neusporiadané pozemky mestské. Pozostatky ešte od buldozerov žiadajú obyvatelia, aby trošku to bolo skultúrnené od Holubičia až po tej línii Jeruzalemskej novej komunikácie. A ešte jednu reklama mesta. Na Slovenskej ulici máme
presťahovanú políciu. Za to mesto nemôže, samozrejme. Oni tam dostali priestor a tam majú lenže v tomto čase, keď je blato, tak zaparkovať tam môžu ísť len tí, ktorí majú tereňák. Takže za tou políciou je tam síce, bol tam taký zelený plac, tam chodia ľudia, ktorí majú niečo vybaviť na polícii, či sú to preukazy, cestovné pasy, polovníci a samozrejme doklady k automobilom, tak buď nemajú kde zaparkovať, alebo neviem, ako to riešia, pretože na to parkovisko jednoducho v takomto čase sa nedá. No keby sa to týkalo len občanov mesta Nové Zámky, tak už sme na určité veci zvyknutí, ale keď prídu z okolia, z celého okresu sem občania a čaká ich takéto parkovisko, tak je to veľmi zlá vizitka mesta. Teraz neviem, ten priestor je mestským pozemkom a mesto by malo tam niečo urobiť v súčinnosti s políciou, alebo je to vlastníctvo iného, ale v každom prípade by som odporúčal z hľadiska reklamy mesta túto situáciu nejakým spôsobom riešiť, pretože ozaj je to veľmi zvláštne a nie je to dobrá vizitka mesta, že takýto možnosti sú parkovania pred úradmi, pre štátnymi úradmi. Ďakujem pekne. Ja len na túto poslednú otázku. Prebehli rokovania aj s políciou, dohodli sme sa, čakáme, že pustí zima, lebo teraz sa tam nedá robiť a napraví sa to pokopiteľne za naše peniaze. No, tak je. Ctené pani poslankyne, pani poslanci, dovolte mi, aby som vám čo najsrdečnejšie poďakovať za dnešné rokovanie. Ukončil naše rokovanie. Pán Baranovič, obedom ako stojíme? Nie, panoráme. Obed je pripravený v hoteli Korzo. Prajem vám dobrú chuť a príjemné prežitie zvyšku dňa. Ďakujem.